Čau, dneska ti ukážem, ako si spraviť zelený inventár v CS-ku do 150 €. Je to celkom malá cena, takže toto video bude kratšie a budú tam len main zbrane. Ako prvé tu budeme mať Ursus Knife Boreal Forest. OK? Tento nožík není bohvie čo, neviem čo čakáš za tú cenu, kamo, ale tie animačky sú celkom dosť v pohode, farbovo ladí, je zelený, je pekný celkom. Áno, dá sa kúpiť aj Safari Mesh, ale za mňa tento skin je veľmi v pohode do tej ceny. Celý tento nožík ťa vidie vo field tested kondícii na skinporte za 63,73 €. Ako ďalší item tu máme Driver Gloves Racing Green. OK. Sú to asi najhoršie rukavice in-game, ale ako hovorím opäť, za tú cenu nemôžeš chcieť veľa a mať kombo rukavice a nôž za hodnotu 150 € je extrémne v pohode. Ak chceš niečo lepšie, tak daj viacej love, chápeš? Vyzerá to dosť v pohode za mňa a s tým Ursus Knifeom by sa to hodilo celkom fajn, ak chceš zelené kombo. Ako ďalší skin tu máme AWP Green Energy, OK? Je to nádherný skin tu, že akože fakt vidno, že si dal aspoň trošičku peniažkov do tej hry, aj keď si dal vlastne hovno. Ten skin je fakt pekný za 15 €, no neber to. To je úplne, že bombička. Fakt veľmi pekný skin, aj glitterový, proste dokážeš tam najebať nálepky, je to super. Ako ďalší skin tu máme AK-47 Winter Green. Mal by sa pohybovať v faktoriniu kondícii okolo 10 €. OK, vybral som úplne, že pičovinu, že tieto škaredé, Lukáš, prosím ťa, mal si vybrať niečo lepšie, kamo, ale ty máš budget 150 €, OK, a vybral si tam aj rukavice, aj nožík, takže buď rád, že ti niečo ukazujem, OK. AK-47 Winter Green, keď skombíš s nejakými nálepkami, ako vidíš práve teraz, je úplne banger, OK, nemôžeš povedať ani meké F, kamaráde. Ako ďalší skin tu máme M4A4 Choppa. Kamo, nerobím si z teba prdel, tento skin je dosť pekný, veľa ľudí ho proste hejtí, nechápem prečo. Je extrémne pekný vo faktoriniu kondícii za 3,40 € cca na skinporte. Ty nemáš na výber, proste chceš po mne, aby som ti ukázal úplne nejaké brutálne skiny, alebo čo, dajme tomu proste úplne fakt pekné skiny. Ja ti môžem spraviť pekné skiny, ale nebude tam ani nožík, nebudú tam ani rukavice, OK? Za mňa je to fakt banger. M4A4 Choppa, jednoznačná voľba, proste ku tým rukaviciam, ku tomu nožíku, banger. No. Ako ďalší skin tu máme USPčko Tropical Breeze. Kamo, tento skin je nový a strašne pekný. Tá zlatá s tou zelenou brutálne ladia a je to fakt nádhera, ty kokšo. Za 4 alebo 5 €, tak nejak cca ten skin stojí. Je to proste úplne, že masterpiece kúsok, ktorý si môžeš kúpiť do tohto loadoutu a môžeš byť šťastný. Nádherný skin, kámo. A s tými rukavicami tiež môže byť úplne po piči. Dobre, a ako posledný skin ti tu ukážem Glock 18 Dobre, a ako posledný skin ti tu ukážem Glock 18 Nuclear Garden, kámo. Tento skin je úplne bombový, nemôžeš povedať nič, je to krásne. Ja by som ti tu jebol ten gamma doppler či kerry kokot, ale proste keby to nestojí 200 €, chápeš? Tento skin je viac než dosť pre tento loadout a je veľmi pekný. Určite by som na ňo ani nejebal žiadne nálepky, lebo by si to len dojebal celé. A za 6,17 € v minimal wear kondícii je to úplne super. No dobre, a toto by bolo asi všetko pre celé video, pretože tie ostatné chujovinky ako sú SMGčka, shotguny a tak si môžeš kúpiť aj sám a určite si to dokážeš kúpiť aj za lacnú cenu a nemusím ti to absolútne ukazovať, pretože keby ti to ukážem, tak si to tak či tak nekúpiš, pretože by si kúpil niečo iné, chápeš to? Je mi jasné, že väčšina ľudí zaujímajú len tie main guny, ako je AKčko, AWPčko, M4, USPčko, Glock, rukavice a nožík. Nič viac ťa podľa mňa nič nezaujíma.
kúpiš si proste svoje tie ostatné zbrane, chápeš? Toto by bolo všetko pre toto video, ďakujem, že si tu bol, pa.